Už nejaký ten čas hľadáte vhodný pozemok na vašu investično-podnikateľskú víziu. Kompromisy však nie sú pre vás a staviate radšej na istotu. Možno ste našli to práve orechové. Exkluzívny pozemok v Mekke termálnych wellness zážitkov na strednom Slovensku v Kováčovej o výmere až 2554 m2. Podľa územno-plánovacej informácie môžete pre svojich koncových klientov, kupujúcich, postaviť bytový dom až s 11 bytovými jednotkami, 2-, 3-, 4-izbových bytov s vonkajšími parkovacími státiami. V bezprostrednej blízkosti sa nachádzajú známe termálne kúpele, Národné rehabilitačné centrum či akvapark s celoročnou prevádzkou. Kto by tu nechcel bývať či relaxovať? Pripojenia na všetky inžinierske siete, vrátane internetovej prípojky a teplovodného potrubia sú pre vás a vaše plány pripravené. Vy sa už len sústredte na svoju podnikateľskú víziu. Výhodou je rýchla dostupnosť po diaľnici do Banskej Bystrice, Zvolena, ale aj do nádhernej Štiavnice. Tiež sme pre vás pripravili modelovú situáciu, ktorá detailne znázorňuje viac ako zaujímavý investičný výnos s návratnosťou s dvojfázovým financovaním pre vás, ale aj pre vašich koncových klientov, majiteľov bytových jednotiek s parkovaním. Všetky informácie, dokumenty aj detailnú modelovú situáciu nájdete na stránke www.dianadečiova.sk medzi ponukami. Teším sa na vás na obhliadke.